Ahojte, dúfam, že máte pekný deň. Vítam vás pri videu, kde som si pre vás pripravila takú jemnú sekvenciu na uvoľnenie oblasti spodného chrbta, keďže či už cez deň veľa si na nohách, veľa stojíš, alebo naopak veľa sedíš, tak možno cítiš napätie, bolesť, tak dnes to skúsime spoločne uvoľniť. Začneme v ľahu na chrbte a budeme pracovať s blokmi. Ak nemáš blok, použij prosím vankúš alebo bolster. Ak nemáš nič, dá sa to odcvičiť úplne v pohode celé, aj bez akýchkoľvek pomôcok. Takže pomaly sa zroluj na svoj chrbát, zober si blok alebo teda vankúš a umiestni si ho pod boky, pod svoj spodný chrbát, na miesto, kde ti bude príjemne. Samozrejme, počas cvičenia môžeš upraviť blok. Spojím si chodidlá a otvorím kolená do strán. Taká pozícia motýlika v ľahu. V joge ruky, dlane si presúň buď na svoje bedrové kosti alebo na oblasť spodného brucha. Ak ti to je príjemné, môžeš si zavrieť oči. Najdi si pohodlie. A skús iba tak začať sledovať svoj dých. Pomaly a jemne sa nadýchni nosom, nasmeruj nádych do oblasti svojho brucha, aby sa brucho nafúklo. A pomaly cez otvorené ústa vydýchni. Pomaly dlhý výdych. A párkrát zopakuj nádych nosom. Brucho sa naplní, zdvihne, roztiahnu sa tvoje dlane. A dlhý výdych pomaly cez ústa. Nádych nosom. Vyplním celý priestor dutiny brušnej a cez ústa pomaly vydýchnem. Daj si 1 alebo 2 krát, ako potrebuješ. Dobre, a keď budeme mať, spojím svoje kolena a prenesiem si k hrudi. Dám si takú masáž spodného chrbta. Popritláčam si na miesta, možno kde počas dňa cítim napätie. Predstav si, ako keby ste tými krížami stláčali ten blok alebo možno len podložku pod sebou. Že naozaj taká automasáž. Ako keby ste stlačili gombík. Dobre, skúsim počas tejto lekcie stále dýchať tak pomaly, hlbšie. Možno si doprajem taký dlhší výdych na také skľudnenie a upokojenie nervového systému. Dobre, zoberiem si práve koleno k hrudi, prepletené prsty, obchytím si ho a ľavú nohu vystriem nad podložku, čiže ostáva levitovať nad podložkou, ľavé chodidlo, ľavú špičku flexnem a tá noha je úplne pevná, natiahnutá. Zhlboka sa nadýchnem a s výdychom iba pomalinky spustím tú ľavú petu o čosi nižšie, ale ostáva pár centimetrov nad podložkou. Noha je stále aktívna a natiahnutá. Ešte jeden hlboký nádych nosom. A s výdychom ľavá peta ide do podložky a možno to práve koleno si pritiahnem o čosi viac k sebe a môžem pridať jemné pohyby do strán tou pravou nohou, tak cez bedro, iba také príjemné uvoľnenie. A možno si tak pokrúžim, pritiahnem o čosi viac alebo menej, ako cítim, ako potrebujem dnes. Hlboký nádych, dlhý pokojný výdych. Vrátim práve chodidlo do podložky, ľavé sa pridá k nemu, kolená sú pokrčené. Ruky si nechám vedľa tela, lakte môžu byť ohnuté. Pozícia mostíka. Zatlačím do chodidiel a vynášam pánvu, boky hore k stropu. Úplne tak veľmi jemne, pomaly, môžem sa pohybať do strán. Predýcham. Môžem si tak tricepsmi sa tak viac odtlačiť. Váha je na ramenách, nie na krku. Ešte jeden hlboký nádych.
A s výdychom pomalinky spúšťam boky na blok alebo na vankúš. Pritiahnem si ľavé koleno k sebe, pôjdeme to isté na opačnú stranu. Pravú nohu vystieram nad podložku, zaflexujem špičku, podržím chvíľku, hlboký nádych, dlhý výdych, ešte jeden nádych a s výdychom pomalinky spustím práve chodidlo iba kúsok nad podložku, pár centimetrov, noha je pevná, natiahnutá, nádych. A s výdychom uvoľni pravú pätu do podložky a pritiahni si ľavé koleno viac k sebe a môžeš pridať jemné pohyby tou nohou ľavou do strán, možno pokrúžiš, skús pritiahnuť o čosi viac. Nemusíš si tlačiť na brucho, poď tak jemne rotovať do ľavej strany, ako keby k ľavému ramenu. Hlboký nádych a hlboký výdych. Vrátim ľavé chodidlo do podložky, pravá noha sa pridá, mostík zatlačím aktívne do svojich chodidiel, vynášam palmu hore, opäť veľmi jemne, nemusíš ísť vôbec vysoko, odtlačím sa od svojich lakťov, prenesiem váhu na svoje ramená, hlboký nádych a dlhý výdych, vrátim boky do podložky a pritiahnem si kolena k sebe opäť, taká masáž, možno si tentokrát pritiahneš trochu viac. Verím, že to je veľmi príjemné pre vás. A spustím obidve nohy do podložky a môžete si vybrať blok alebo vankúš spod seba. A ešte raz si doprajem masáž, takže príťah kolena k hrudi, pohyby do strán alebo krúženie, môžeš si dlane preniesť na svoje kolena a kolena si otvorím do jednej strany, také 2, 3 veľké kruhy a potom opačne. Stále pomalý, plynulý dých, pokojný, možno máme oči zatvorené. Nechám si kolena pri hrudi a ruky rozpážim do strán ako písmeno T. Zhlboka sa nadýchnem. A s výdychom spustím kolena do pravej strany. Snažím sa ramená mať stále uvoľnené v podložke. Nádych vynášam kolena na stred a s výdychom idem opačne vľavo. Pohľad smeruje buď hore, alebo sa otáčaš hlavou opačne, ako idú tvoje kolena. Čiže to si prispôsobím podľa toho, ako je na tom môj krk. Hej, čo mi je príjemnejšie. Ani jedna, ani druhá možnosť, teda aj jedna, aj druhá možnosť je úplne v poriadku. Nádych, idem hore a výdych. Nádych, stred a výdych vľavo. Poďme ešte raz, nádych, stred a výdych vpravo. Nádych, stred a výdych vľavo. Môžeš si nechať kolena uvoľnené na tej ľavej strane. Zober si blok alebo vankúš, pretuč sa na svoj ľavý bok, na svoje ľavé rameno. Uprav sa tak, aby si mala kolena v pravom uhle. A zoberiem si blok medzi svoje stehná alebo kolená. A ruky pošlem pred svoju tvár. Dlane sa spoja. Dlane smerujú k sebe. Dobre, ten blok mi slúži na to, aby som si nechala pánvu stabilne, čiže nebudem sa rotovať v oblasti pánvy, budem si tlačiť nohami do bloku. Pravou rukou sa povytiahnem dopredu, ako keby som sa chcela vytiahnuť zo svojej pravej lopatky a veľkým poloobúkom nakreslím taký polkrúh prstami na ruke, pôjdem rotovať za seba. Čiže pekne otvorím hrudník, zrotujem. A popred telo ruku vrátim späť. A prestriedam si to, vytiahnem sa za rukou dopredu, z pravej lopatky, veľký oblúk ponad hlavu, možno ostaneš niekde tu, hej, a vrátiš sa, je to úplne v poriadku. Tá pánva je stabilná, nehýbe sa, tlačím si do toho bloku a vrátim späť. Poďme ešte dvakrát, povytiahnem sa, veľký oblúk ponad svoje telo, za seba, pravá dlaň na ľavú, posledný, povytiahnem sa, veľký oblúk a skúsim tak ostať, že pravá ruka smeruje vpravo, pohľad hore k stropu, zhlboka sa nadýchnem a s výdychom pustí takú
ťahu toho pravého ramena. Hej, predstavujem si, že to pravé rameno chcem uvoľniť do podložky. Ešte jeden hlboký nádych. A dlhý výdych. Vrátim pravú ruku vpred a vymením si strany. Takže kľudne sa pretoč na svoj pravý bok. Ja sa dám takto, aby ste ma videli. Ľahnem si na svoje pravé rameno. Dobre, spravím si pravý uhol, koleno, bedro, koleno, členok, blok, deku, čokoľvek. Aj bez sa to dá robiť, samozrejme si dám medzi svoje stehná, dlaň na dlaň pred svoju tvár. Povytiahnem sa ľavou rukou dopredu a veľký oblúk zrotujem za seba. A prestriedam. Pomalinky plynule, v rytme dýchu, tempo, aké potrebuješ. Dokončím si posledný. Takže povytiahnem sa, veľký oblúk a skúsim tú ľavú ruku nechať v rozpážení za sebou. Zhlboka sa nadýchnem. A s výdychom si predstavujem, ako ľavé rameno padá do podložky. Ešte jeden hlboký nádych. A dlhý výdych. Vrátim ľavú ruku vpred. Môžete si blok dať preč. A vrátime sa späť na svoj chrbát. Ruky dám opäť do strán. Písmeno T, alebo veľmi príjemné, keď si ich aj prenesieš ponad hlavu, do predĺženia. Chodidla si dáš na šírku podložky, nadýchneš sa a s výdychom spúšťaš kolena vpravo. Hej, už či sa dotknú zeme, alebo nie, nechám na teba, nádych stred a výdych idem vľavo. Čiže tá hĺbka toho ostáva na tebe, ako ti pustí. Takže párkrát si iba poprenášam váhu kolien z jednej strany na druhú, uvoľnené ramená, možno zatvorené oči, nádych stred a výdych. Poď ešte jeden nádych a výdych. Pomalinky vrátim na stred, zoberiem si kolena k hrudi. Pozícia Happy Baby. Ak dočiahnem, zaháknem sa o svoje palce na nohách. Alebo si môžete vyskúšať chytiť si chodidlá z vonkajšej alebo z vnútornej strany, ako vám bude lepšie. A otvorím si kolena do strán. Ak nedočiahnem, môžem sa držať kľudne pod kolenami za hamstringy alebo lítka. Skúsim sa zhlboka nadýchnuť a s výdychom pritiahnem kostrč do podložky. Chcem mať chrbát po celej dĺžke nalepený v podložke. Aj tu môžem pridať jemné pohyby do strán. Alebo také mikrokrúženie. A pár nádychov, pár výdychov. Výborný cvik, keď teda veľa stojíš alebo veľa chodíš a pánva zatuhne. Takže takýmto spôsobom si ju viem pekne uvoľniť. Dobre, spojím kolena, vrátim chodidla späť do podložky, upravím si ich na šírku bokov, ruky si nechám vedľa tela, možno si skúsim päty pritiahnuť tak blízko k sebe, aby som si ich končikmi prstov namatala. A opäť mostík, zatlačím driek do podložky, čiže podsadím pánvu a vynášam boky hore, nádych. A s výdychom stavec po stavci zrolujem boky do podložky. Pôjdeme 5 krát. Tu si tak jemne prehnem chrbát a potom pritlačím driek. Vynášam boky hore, nádych. Výdych, stavec po stavci zrolujem. Opäť idem do toho prehnutia. Pritlačím a zatlačím do chodidiel boky hore, nádych. A výdych zrolujem. Myslím, že ešte 2. Že kľudne idem do prehnutia. Pritlačím a idem hore, nádych. A výdych zrolujem. Posledný prehnem. Pritlačím, nádych, idem hore. Kolena smerujú stále rovno, čiže neotváram ich. A zrolujem do podložky, super. Pritiahnem si kolena k hrudi. Ak môžeš, pomalinky sa začnem hojdať dopredu, dozadu a zvyšujem rozsah pohybov a môžem spraviť kolísku. Idem vždycky len po ramenách, nejdem cez krk a potom ostávam.
idem do sedu a prejdeme späť na všetky 4. Dobre. Ak máš bloky, použij. Ak nemáš, vôbec nevadí. Pozícia puppy pose alebo štieňaťa. Zoberiem si dlane na bloky. Kolená si nechávam pod bedrami. Špičky zaflexujem. Nadýchnem sa a s výdychom spustím čelo do podložky alebo ostáva nad podložkou. Hej, natiahnem celý chrbát. Ruky, ramena, lopatky. Ja mám niekedy rada, keď ostávam hrudníkom a hlavou, čelou nad podložkou a môžem sa tu trochu zrotovať do jednej strany, do druhej, alebo je vítaný aj taký jemný puls. Ponaťahujem sa, ako mi je príjemne. Hej, možno s nádychom tak zatlačím viac do dlani, idem do takého vyhrbenia, čiže roztiahnem priestor medzi lopatkami a s výdychom úplne uvoľním hrudník, aj svoje brucho, opäť zatlačím do dlani s nádychom, také jemné vyhrbenie vo vrchnom chrbte a výdych všetko pustí. Môžeme ešte raz, nádych, odtlačím a výdych úplne uvoľní. Dobre, ostanem, ruky stále aktívne, natiahnutie, hlboký nádych a vydýchnem kľudne cez ústa. Pomalinky sa vrátim späť na 4. Ruky si dám na bloky alebo len do podložky. Zápestia sú približne pod ramenami, kolena pod bokmi. Spravím mačací chrbát s nádychom. Prehnem chrbát, pohľad vpred, ramena zatiahnem dozadu. A teraz iba s výdychom. V tom prehnutí pošlem boky ku svojim petám, sadnem si. Ak ostanem aj niekde v polke, je to v poriadku. A teraz skúsim od kostrče vygulatiť chrbát, stavec po stavci, vyrolovať sa. Prenášam váhu svojho tela dopredu. Ramena nad zápestia, brada je zatvorená. A prehnem chrbát. Pozriem dopredu. A s tým prehnutím zase posielam boky dozadu. Guľatím od kostrče, stavec po stavci, zatváram bradu, navážim sa dopredu, ramena nad zápestia. A prehnem mačací chrbát, nádych. No a s výdychom boky vzad. No a od kostrča guľatím. Široké lopatky, úplne sa roztiahnú. A keď som vpredu, prehnem chrbát, pôjdeme posledný. A posielam boky dozadu, sadám si na svoje pety. A od kostrče vyguľatím. Vrátim dopredu, neutrálna chrbtica. Dobre, také krátke video, ale myslím si, že veľmi príjemné. Ďakujem za vašu pozornosť a budem sa tešiť, ak si ma pustíte aj na budúce. Takže pekný deň. Namaste.